Začíname 11. kolo, dámy a páni. Je tu niekto z Prievidze? Bavíte relatívne ste dve, ale aj dve vedia urobiť osobný veľký. Je tu niekto z Prievidze a povzbudzuje Natáliu Lackovú? No, číslom 43. Telefónne číslo 0918. Takže ideme na názov Secret Cherry sa to volá. San Nikolaus vodka, čerešňa jubilejná, Strawberry Nikolaus, Monár Mango Pire, Campari Bitter a doliače Coca-Cola Light. No, to aby ste bol tej vodky a jubilejne čerešňa nepribrali, tak nechápali, že Coca-Cola Light, lebo že s tým sa nepriberá. Natália výrobne hovorí. Dekorácia ovocie, príprava v šejtri, takže Prievidza, Natália Lacková, číslo 43. Je tu niekto z Presna alebo okolia? Radosť. Kristýnka, tak ty to máš veľmi hlučnú enklávu. Kristína Šlahučková s číslom 42. Názov nápoja bobuľový výber. Vodka Nikolaus extra 1, likér Nikolaus lekcia, 100% hroznová šťava červená matušák, ginger lemonade, light juice monade, dolievané tonikom, dekorácia ovocný záves a všetko sa to upuchtí v šejtri. Takže ešte raz, Kristína Slahučková Brezno. Je tu niekto z Menčina, takže pozdravím s číslom 41 Filip Rebros. Ginger Fresh sa volajú názov, Nikolaus extra 1 vodka, Kontrol Nikolaus Likér, Sunans, Monár, Light Fresh a Ginger Ale. Dekorácia ovocie, spôsob prípravy Shaker, takže číslom 41 Filip Rebros. Jedného Štrnavy. Číslo 44 Adriana Polakovičová. Štrnava. SOS obchoda služieb Lomonosova 6. Adriana má názorníku Adriana Heš. Nikolaus extra 1 vodka, Nikolaus extra 1 liter píč, Monár daná žltý, čierna vyvezla džús a ideme do Slotany, do Janky 35% zhoda, dekorácia ovocie, vyrábané v šelitri, takže toto je Adriana Polakovičová s číslom 44. Dvoch šejkov sa to bude vydávať. Ešte, že tu máš také svoje učiteľky a vedúce, nepadali do vás. Ďakujem. Takže si to pozrite si, alebo prenosili, to bude 11. štvorca dnešného dňa. Čas máte výborný, nepoviem vám koľko, ale máte ešte mŕte času. Naozaj, máte ešte veľa času, takže v kľude. Vy si to pekne dozdobte, ktorý potrebujete. Máme času a času. Ako sa postavila. Prečo chodia iba ju stále?
a hlavne ale nepribrať. Adrián je hotový ukázať zo smotálov 30%, výborne. Ďakujeme. Výborne. Dobre, výborne, 11. štvoricu za nami.